piatok sa v rámci Nike Handball Extraligy rozbehli súboje v nadstavbovej skupine o 9. až 11. miesto, a teda tímov, ktorým sa nepodarilo skončiť v najlepšej osmičke základnej časti a dostať sa do štvrťfinále. Topolčani využili výhodu domáceho prostredia a zdolali Záhorakov Stupava Malacky 30-23, pričom hostia prehrávali 15 minút pred koncom len štvorgólovým rozdielom. Strelecky sa darilo Franciskovi Ahumadovi, autorovi 5 gólov v prvom dejstve. V tom druhom sa však musel porúčať za červenú kartu. Zastúpil ho Viktor Donoso s 9 presnými zásahmi najlepší strelec zápasu. 6 pridal Kristián Filipeje. V drese hostí sa darilo 5-gólovému Romanovi Valachovičovi, o gól menej nastrieľali Daniel Polák a Mário Prevaj. Šala mala voľno. V sobotu odštartoval štvrťfinálové zápolenia televízny súboj 4. s 5. celkom tabuľky po základnej časti, a teda Hlohovca s bratislavským ŠKP. Hlohovec zdolal ŠKP 22-14 a má pred stredajšou odvetou v rukách mečbal. Suverénne vstúpili do štvrťfinálovej série Prešovčania, ktorí podľa očakávania triumfovali nad 8 bojnicami presvedčivo 43-23. Tatran vletel do zápasu ako výchor a po necelých 4 minútach viedol 6-1. V 21. minúte navýšili zverenci dvojice Antl Gernát po sedmičke Rábeka už na 17-7 a polčas vyhrali 22-11. Aj po zmene strán Prešov pokračoval v dominancii na palubovke, neustále navyšoval náskok a po Carapkinovom góle v 45. minúte viedol už 32-16. Potom dali domáci tréneri šancu aj mladým hráčom a tí napriek tomu, že náskok nenavyšovali rovnakým tempom ako ich skúsenejší kolegovia, predsa len dosiahli 40-gólovú hranicu. Okrúhly 40. presný zásah zaznamenal talentovaný Marko Antl. Na záverečných 43-23 upravil pivot Kasatkin. Majstra ťahal strelecky už tradične kapitán Oliver Rábek, autor 12 gólov, 7 pridal Tomáš Rečičár. V drese bojníc sa blisol 9 presnými zásahmi Martin Ďurajka. Najvyrovnanejší súboj napokon neodohrali tabuľkoví susedia z Bratislavy a Hlohovca, ale Košice s Modrou alias 2. a 7. celok tabuľky. Vyrovnaný stav začal dostávať trhliny po 10 minútach hry, keď Košičania štvorgólovou šnúrou odskočili na 10-5. Motivácia Modranov bola obrovská, hralo sa na hranici povoleného a priebehu neprospievalo ani rozpačité posudzovanie jednotlivých situácií, čo zvyšovalo nervozitu a pribúdali vylúčenia na oboch stranách. Polčas napriek tomu vyhrali Liptákovci 14-9. Do druhej časti vleteli hostia 5-gólovou sériou, ktorou skresali vedenie Košíc na jediný gól. Aj s touto situáciou sa však domáci vyrovnali a v 46. minúte po strelách Hruščáka so Straňovským odskočili opäť na 5 gólov. Tuhý boj pokračoval, vylúčenia sa množili, Guzi dokonca dostal červenú kartu za 3 vylúčenia. Košičania však splnili úlohu favorita a po víťazstve 29-25 majú v rukách postupový mečbal. Najlepším kanonierom celého duelu bol 11-gólový Patrik Hruščák. Modranov potiahol 5-gólový tvorca útočnej hry Tomáš Čúr. Hosťujúci brankár Adam Ochaba si pripísal ďalšie 2 góly. Zápal priedušiek, zranenia aj COVID postihol Novozámčanov v najnevhodnejšom čase. Na palubovke 3. Považskej Bystrice nastúpili bez Vatkertyho, Kocáka, Kučeru, Tylandyho či Šalgoa a hoci torzo týmu Petra Sporného sympaticky vzdorovalo, proti favoritovi z Považskej Bystrice nemalo šancu. Krok sa hosťom darilo držať len úvodných 10 minút. Neskôr neustále doťahovali rastúci náskok vicemajstra, ktorý polčas vyhral 14-8. Navyše hneď po zmene strán nasúkal do siete hostí 5 presných kúskov v rade, čo znamenalo vedenie 19-8 a keďže sa nič zásadné v ďalšom priebehu nestalo, na zvrat jednoducho nebolo síl. 10 minút pred koncom upravil Valášek na 30-18 a celý úvodný štvrťfinálový duel vyhrala Považská Bystrica 33-21. Najlepšími kanoniermi domácich boli 8-gólový Erik Žilinčík s Martinom Briadkom. V drese Nových Zámkov nastrieľal rovnaký počet gólov Tomáš Dévaj. Štvrťfinálové odvety na palubovkách súperov sú na programe už v stredu 30. marca. Hrá sa na 2 víťazstvá a v prípade, že niektorý z tímov vyrovná stav série, o postupujúcom sa rozhodne najneskôr v sobotu. Všetky duely vás pozývame sledovať naživo prostredníctvom Nike TV.